Čo keby si dokázal vytvoriť stabilný príjem 3 až 10 tisíc eur priamo z Instagramu v priebehu nasledujúcich 90 dní. Bez nutnosti pridávať obsah každý deň, bez investovania do platených reklám a bez toho, aby si strácal čas naháňaním sa za číslami, ktoré ti aj tak neprinesú žiadnych klientov. Už vieš, že vysoký dosah automaticky neprestavuje plnú peňaženku. Tak prečo chceš mať stále veľa videní na príspevkoch? Takmer každý týždeň je na Instagrame nejaká novinka. Konkurencia je väčšia ako kedykoľvek predtým. A čím dlhšie čakáš, tým ťažšie sa presadiť a skutočne z Instagramu zarábať. Čo ak všetko, čo ti experti na socky narozprávali o postovaní, viralite a zarábaní na Instagrame je úplná hlúposť. Čo teda v skutočnosti funguje? Jednoduchý systém, vďaka ktorému som sa posunul z role študenta s platom 200 eur mesačne na viac ako 30 000 eur z Instagramu za ani nie 2 roky. Popri tom, ako som ešte stále chodil na výšku. Ten istý systém použil Marek, podnikateľ, budujúci prelomovú kosačku Adama. Jeden jeho post mu vygeneroval 1400 eur len za 60 dní od spustenia tejto stratégie. A Jakub, Tater, ktorý bol presvedčený, že bez platených reklam sa to nedá, jeho videá mali predtým sotva 1000 videní. A dnes? 18 000, 80 000 až 167 000 zliadnutí čisto organicky. Kalendár má naplnený bez eura do reklamy. Pred 2 rokmi vyzeral môj život asi takto. 200 eur mesačne z trénovania detí a popri tom zúfalý pokus roztočiť biznis cez Instagram. Postoval som 6 krát týždenne. Kopíroval som stratégie zahraničných virálnych tvorcov. A zdanlivo to vyzeralo, že to robím správne. Počty followerov rastli a dosah bol viac než solidný. Občas prišiel nejaký klient, ale bolo to skôr zo šťastia ako zo stratégie. Nemohol som sa na to spoľahnúť. Zvonku to vyzeralo ako progres, ale čísla na účte sa takmer nehýbali. A to bol moment, kedy som sa cítil úplne zaseknutý. Zlom prišiel nečakane, v obyčajný nedeľný večer. Sedím doma, studená pizza, Netflix pozadí, scrollujem si svoj Instagram a vtedy mi napadlo. Kto z týchto ľudí, čo ma sledujú, vôbec vie, čo predávam? V tej sekunde mi to došlo. Nemal som žiadnu jasnú cestu, ktorá by premenila sledujúcich na platiacich zákazníkov. Vzal som si pero a papier a načrtol som, ako by mala vyzerať cesta každého človeka, ktorý ma na Instagrame objaví. Prvý krok, followne ma a pochopí, čo robím. Druhý krok, vidí ma ako experta. Tretí krok, dôveruje mi a má ma rád. Štvrtý krok, je pripravený kúpiť. Tak vznikol môj C2C content funnel. Pozornosť, autorita, osobnosť, predaj. Prebudoval som celý profil podľa tohto modelu. A výsledok? Začal som magneticky priťahovať tých správnych ľudí. Vybudoval som si brand, ktorému verili a dostal som sa cez hranicu 30 000 eur tesne po tom, čo som obhajil diplomovku. Toto bol zlomový bod, kedy sa z lovcu virálnych videí stal content to cash tvorca. A od tej chvíle som veci začal vidieť jasnejšie. Realita je taká, že tvojim najväčším nepriateľom nie je algoritmus. Sú to staré, otrepané rady, ktoré ti každý druhý expert na Instagrame servíruje ako pravdu. Postuj každý deň. Čím viac followerov, tým viac peňazí. Inšpiruj sa virálnymi videami. A keď tvoje video nemá virál, tak je niečo na ňom zle. Ale problém je v tom, že nič z toho ti biznis nevybuduje. Iba ťa to nutí naháňať nepodstatné metriky, ktoré ti neprinesú ani korunu. Virálne video ti síce priniesie sledovateľov a tisíce zliadnutí, ale to ti účty nezaplatí. Takže ak si drel ako mulica, vytváral kvalitný obsah, ale predaje stále neprichádzajú, problém nie je v tebe. Problém je v tom, že ti chýba funkčný systém. A presne preto som vytvoril môj content to cash systém, ktorý stojí na 3 pilieroch. Tu je, ako to funguje. Ideálni klienti sú viac ako náhodný sledovateľ. Nejde o to nazbierať čo najviac čísel. Ide o to magneticky priťahovať presne tých ľudí, ktorí chcú od teba nakúpiť. Cez obsah na mieru pre tvojho ideálneho zákazníka. Majitelia biznisu sú viac ako lovcovia virality. Budujeme ponuku a funnel, ktoré ti prinesú predvídateľný príjem. Nie videá, ktoré dnes vybuchnú a do týždňa si nikto na ne nespomenie. Predaj je viac ako trendy. Trendy ti pomôžu získať pozornosť, ale jasný systém, ten ti získa peniaze. Každý príspevok má nejaký účel. Buď zachytiť pozornosť, presvedčiť človeka, vybudovať s ním vzťah, alebo ho viesť k špecifickej akcii. Content to cash systém nie je pre ľudí, čo chcú byť influenceri. Toto je pre fitness coacha, ktorý chce plný zástup klientov. Pre dizajnera, ktorý chce mať vybukovaný kalendár na mesiac dopredu. Pre tvorcu, ktorý chce mať predvídateľný príjem, nie hrať ruskú ruletu s virálnymi videami. Byť content to cash tvorca znamená, že nechceš loviť virálne videá. Si tu preto, aby si udal niečo reálne a dlhodobo udržateľné. Ale väčšina ľudí prehliadne túto zásadnú vec. Tvoriť obsah nie je až taký problém. Problém je, že za ním nič nestojí. Chýba ti cesta. Postuješ, ale ľudia netušia, ako sa k tvojej ponuke majú dostať. Chýba ti jasná ponuka, alebo tvoje publikum vôbec nevie, čo predávaš. Chýba ti stratégia, tvoje príspevky sú chaotické a nepremyslené. Chýba ti stabilita.
nevieš predpovedať, koľko zarobíš o mesiac. Najväčším zabijakom je chýbajúce prepojenie medzi tým, čo tvoríš a tým, čo predávaš. Ale dobrá správa je, že stačí upraviť jednu z týchto vecí a uvidíš okamžité zlepšenie. Tento systém som otestoval na sebe a podarilo sa mi prejsť z platu 200 eur mesačne na stabilný príjem, ktorý mi vygeneroval už viac ako 30 000 eur za ani nie 2 roky po výške. Marek, podnikateľ, ktorý postoval bez plánu, keď mal chuť a na čo mal chuť, keď sme pre ňo spustili C2C Content Funnel, jeden jediný reel mu priniesol na účet viac ako 1400 eur. Tento výsledok mu dal väčšiu istotu a konečne začal vnímať obsah ako nástroj pre rast jeho biznisu. Jakub, ktorý utrácal peniaze za reklamy len preto, aby sa mu jeho biznis nerozpadol, neveril, že organika môže skutočne fungovať. Po 6 týždňoch jeho videá vyskočili z 1000 videní na 18 000, 80 000 až 167 000 zhliadnutí. Kalendár plný, príjem stabilný a čo bolo pre ňo najcennejšie, získal väčší pokoj na duši. A potom je tu Miška, tvorkyňa zdravých receptov. A postovala pravidelne, ale jej dosah bol zaseknutý stále na tých istých číslach. Po úprave stratégie, hlavne úvodných 3 sekúnd, prišli 100 000 videní. A prvýkrát sa jej začali ozývať značky na spoluprácu. Dnes má spolupráce s Brain Market, Coffein.sk a dokonca s Lidlom. Nielenže to zvýšilo jej príjem, ale získala kredibilitu. A otvorili sa jej možnosti, o ktorých predtým ani nesnívala. Všetci traja začínali s rovnakými obavami. Bez času a bez viery. Dnes majú dôkaz, že to funguje. Teraz je na čase ukázať ti presne ten systém, ktorým to umožní. Ukážem ti, ako presne funguje Content to Cash systém. Krok číslo 1. Priťahuj. Do veci na profil správnych ľudí, nie fejkové účty či náhodných sledovateľov. Používam na to môj C2C Content Funnel, ktorý sa skladá zo 4 typov príspevkov. Pozornostné posty zachytia ideálnych sledovateľov. Autoritatívne posty dokážu, že vieš, o čom hovoríš. Osobnostné posty vybudujú prepojenie. Predajné posty pripravia ľudí na nákup. Keď tieto 4 typy správne namiešaš, vytvoríš profil, ktorý nezískava len dosah, ale priťahuje presne tých, čo sú pripravení kúpiť. Krok číslo 2. Konvertuj. Prestaň spamovať ľudí v správach alebo pchať im každému svoju ponuku do tváre. Namiesto toho postav systém, ktorý organicky posúva ľudí od tvojho obsahu k tvojej ponuke. Tak, že sami chcú viac. Pozri sa na Mareka. Jedno jeho video nevygenerovalo len dosah. Spustilo konverzáciu v správach, ktorá prirodzene prešla do ponuky jeho coachingu. Výsledok 1400 eur z jedného reelska. Krok číslo 3. Škáluj. Keď systém beží, zostáva len jedna vec. Stabilizovať príjem. Žiadny ďalší stres, či budeš mať na nájom, alebo sa objavia noví klienti. Jakub je dôkaz toho, že to ide. Dostal sa z 1000 videní na 80 000 videní. Prvýkrát v živote mal pravidelné objednávky bez jediného eura na reklamu. A najlepšie je, že implementovať celý systém mu zabralo menej ako 2 hodiny denne. Takže, či už si začínajúci tvorca ako som bol ja, podnikateľ ako Marek, poskytovateľ služieb ako Jakub, alebo tvorca obsahu ako Miška, tento systém funguje pre každého. V priemere každých 5000 videní v tomto systéme vygeneruje 2 až 3 kvalifikované lídy. Toto nie je o hazardovaní a skúšaní, že možno to vyjde. Toto nie je o tvorbe virálnych videí. Je to funkčný systém a ten neoklameš. A toto je ten Content to Cash systém, ktorý priťahuje, konvertuje a škáluje. Získava stabilných 3 až 10 000 eur každý mesiac, bez naháňania sa za zhliadnutiami, bez platených reklam a bez toho, aby si musel drieť viac ako 2 hodiny denne. Ak chceš tento systém aplikovať pre svoj profil, pre obmedzenú skupinu ľudí ponúkam zdarma Content to Cash audit. Takto to bude vyzerať počas auditu. Prvých 5 minút identifikujeme tvoj najväčší blok. Ďalších 15 minút opravíme tvoj funnel a ponuku, aby konvertovali. Posledných 10 minút zostavíme presný akčný plán, ako dosiahnuť prvých alebo ďalších 1000 eur z Instagramu. A nie, nesnažím sa ti nič predať, dostaneš presný návod, ako postupovať ďalej. A aj, keby si sa rozhodol nespolupracovať so mnou ďalej, odchádzaš s jasným plánom. A nie, nepotrebuješ 10 000 followerov. Pomohol som napríklad ľuďom ako Edit, ktorí začínali s 500 followermi. Miesta sú obmedzené. Som schopný zvládnuť maximálne 10 auditov mesačne, popri práci s existujúcimi klientmi. Ak pozeráš toto video práve teraz, je možné, že jedno miesto ešte je. Ak nie, zmizlo. Klikni do popisu na prvý odkaz, zarezervuj si miesto a poďme posunúť tvoj biznis na novú úroveň.